Cybertruck existuje. Je to skutočné. A najšialenejšia vec, ktorú sa dnes dozviete, je, že jeho exteriér je v skutočnosti najmenej šokujúcou časťou najnovšieho výtvoru Tesly. Ak sa pozriete na tento tvar a pomyslíte si, že je to výsmech establishmentu, len počkajte, kým zistíte, čo je pod ním. Máme toho veľa na prebratie, tak poďme rovno na to. Cybertruck je to, čo sa stane, keď sa dieťa spýta svojho otca, prečo budúcnosť nevyzerá ako budúcnosť. A jeho otec je náhodou najbohatší a najodhodlanejší veľký chlapec na planéte. Syn Elona Muska položil oprávnenú otázku. Základný dizajn a konštrukcia pick-upu sú v podstate identické s tým, aké boli pred 70 rokmi. Je to úplne nové prehodnotenie pick-upu s väčšou využiteľnosťou ako bežný plnorozmerný pick-up a s jazdnou dynamikou porovnateľnou s Porsche 911. Nejazdí ako 911, ale možno je rýchlejší ako 911. Nie len rýchlejší ako 911. Je určite rýchlejší. Koňový Rivian so 4 motormi. Kde je? Vítaj späť. Tento váži o 60 libier menej ako tamten truck, aj napriek tomu, že je o 7 palcov dlhší a o 4 palce širší. To je neuveriteľné. Myslím, že tento nechal Rivian ďaleko za sebou, aj napriek tomu, že má terénne pneumatiky a Rivian má letné výkonnostné pneumatiky. Asi budeme musieť pretekať s niečím, čo má trochu viac koní, aby sme porazili tento Cybertruck. To znamená, že Cybertruck je najrýchlejší pick-up vôbec, či už z 0 na 60 alebo na štvrť míle. Mali sme obavy, že lepkavý povrch na Sonoma Raceway ošetrený VHT nie je reprezentatívny pre reálne podmienky, takže mimo kamery sme truck opäť otestovali na bežnom asfalte. A čísla boli úplne rovnaké. Vrátane zrýchlenia z 0 na 60 za 2,6 sekundy. 2,6 sekundy na terénnych pneumatikách a neupravenom asfalte. Ešte pôsobivejšie je, že Čas 2,6 sekundy na zrýchlenie z 0 na 60 mil za hodinu, aj keď bola batéria nabitá na menej ako polovicu. Nebol potrebný žiadny špeciálny režim ani predhrievanie a výkon na štvrť míle sa takmer nezmenil. Najpomalší čas dňa bol len o 0,3 sekundy horší, keď bola batéria nabitá na úroveň okolo 30%. Takáto konzistencia je pre elektromobily niečo nové. Toto vozidlo váži o 2599 libier menej ako Hummer EV, čo znamená, že by ste museli do korby položiť pôvodný Tesla Roadster, aby malo rovnakú hmotnosť. A aj tak by ste mali menšiu batériu ako Hummer.
Ten Hammer je ukážkovým príkladom konštrukčnej neefektívnosti. Efektívnosť znie ako nudné slovo, ale pri všetkých autách sa efektívnosť v konštrukcii vypláca vo všetkých oblastiach. Vyššia rýchlosť, lepšia ovládateľnosť, nižšie prevádzkové náklady a nižšia obstarávacia cena. Pokiaľ ide o elektrické vozidlá, efektívnosť je všetko, pretože znamená všetky tieto veci plus dojazd. Nedbalé inžinierstvo vedie k ešte väčšiemu akumulátoru, čo sa potom nabaľuje do väčších a ťažších kolies, brzd, pneumatík a všetkého ostatného. Nafúkovaniu nie je konca. Ale Hammer musí byť blízko k hranici s najväčším akumulátorom na svete. Je takmer dvakrát väčší ako v Cybertrucku. Ktorý nepotrebuje obrovský akumulátor vďaka posadnutosti Tesly efektivitou. Podľa EPA je Cybertruck takmer dvakrát efektívnejší ako Hammer EV. A keď idete po diaľnici, najdôležitejším faktorom efektivity je aerodynamika. Ten tvar, ktorý sme všetci videli na pódiu pred 4 rokmi, teda prerastená chladnička, je všetko, len nie aerodynamický. Ale keď už svet ten tvar uvidel, nedalo sa to zmeniť. Vyzerá to identicky ako pôvodný koncepčný pick-up, ale nie je to tak. Je zhruba o 5% menší a obsahuje množstvo dômyselných vylepšení, ktoré zachovali tvar do značnej miery neporušený, ale znížili koeficient odporu vzduchu o 25%, čo by bolo ako prejsť z SUV na McLaren Speedtail. Nemôže sa vyrovnať rekordnému koeficientu odporu vzduchu Rivianu, ale umiestnenie sa medzi McLarenom F1 a Bugatti Chiron vôbec nie je zlé. Dôraz sa kladie aj na efektivitu a úsporu nákladov v batériovom module. Nákladné vozidlo používa jedni 366 článkov druhej generácie 4680, ktoré Tesla navrhla, vyvinula a potom vyrobila vo vlastnej réžii. Tie sú výrazne väčšie ako pôvodné štandardné batérie, ktoré Tesla použila pre pôvodný Roadster, ale aj pre modely S a X, alebo dokonca články 2770, ktoré Tesla navrhla spolu s Panasonicom pre Model 3 a Model X. Články 4680 sú nielen schopné uložiť viac energie a uvoľniť viac výkonu bez prehriatia, spomente si na konzistentný výkon na štvrť míle, ale ich výroba stojí oveľa menej. A kľúčovým bodom je, že Tesla ich vyrába sama. To znamená, že k plne vertikálne integrovanému produktu od Tesly môžete pridať batériový modul. Tesla chce vlastniť všetko od batérie, cez motor, software, hardware, vybavenie, predajcov, servisné strediská, nabíjacie stanice Supercharger a všetko ostatné v dodávateľskom reťazci. Výhodou nie je len to, že všetky komponenty dobre spolupracujú, ale aj cena. V čase, keď inflácia všetko zdražuje, Tesla neustále znižuje cenu svojich aut, v niektorých prípadoch až o $10 000. Posadnutosť nákladmi sa prenáša aj na motory, ktoré sa vyrábajú interne. Z 3 motorov v tomto Cybertrucku je iba jeden s permanentnými magnetmi, na rozdiel od Rivianu, ktorý používa 4. Výroba motorov s permanentnými magnetmi je nákladnejšia a vyžaduje materiály vzácnych zemín. Indukčné motory ich nepotrebujú. A je tu ešte jedna výhoda. 2 indukčné motory v zadnej časti tohto Cybertrucku nevyžadujú spojky na ich odpojenie. Žiadna spojka je dobrá vec, pretože, ako Tesla vždy zdôrazňuje, najlepšia súčiastka je žiadna súčiastka. A ako niekto pravdepodobne raz povedal, najlepšie napätie je vysoké napätie. Cybertruck je prvé auto od Tesly, ktoré používa 800 V. Nemusíte byť expert na elektrotechniku, aby ste pochopili výhody vysokého napätia. Našťastie poznáme ďalšieho Jasona, ktorý je inžiniersky expert. Dobre, uvidíme, či to dokážem vysvetliť dostatočne jednoducho, aby si to pochopil aj ty, Jason. Prúd je zlý. Peniaze sú dobré. Keď sa pozriete na rovnicu, výkon sa rovná napätiu krát prúd. Ak zdvojnásobíte napätie a zachováte rovnaký výkon, použijete len polovičný prúd. Prúd určuje hrúbku vodičov, ktoré používate. Čím menej kabeláže potrebujete, tým viac materiálu ušetríte a tým pádom aj peňazí. Opäť platí, že peniaze sú dobré. Teraz stojí za zmienku, že 800 V nie je z hľadiska elektromobilov žiadna novinka. Porsche to urobilo v roku 2019 s modelom Taycan. Ale je tu niečo, čo nikto nikdy predtým neurobil. Tesla štvornásobne zvýšila nízkonapäťovú stranu tohto auta, čo znamená, že všetko, čo by inak bežalo na 12 V, teraz beží na 48 V. To znižuje potrebný prúd na štvrtinu, čo znamená, že toto auto potrebuje len štvrtinové množstvo medi,
čím Tesla šetrí peniaze, ktoré potom môže preniesť na vás. Naposledy priemysel zvýšil napätie automobilov zo 6 na 12 V, a to tiež kvôli rastúcim požiadavkám na prúd. Stalo sa to pred 70 rokmi a odvtedy priemysel uviazol na tejto úrovni, ale zamyslite sa nad tým, aké malé boli elektrické nároky na auto z 50 rokov v porovnaní s dnešným autom. Priemysel sa snaží prejsť na 48V architektúru už doslova 10 ročia a tu a tam sme videli nejaký 48V komponent. Ale vďaka neuveriteľnej dysfunkcii nedokázali urobiť prechod ani dodávateľia, ani automobilky. Tesla toho mala konečne dosť a tak poslala brožúru generálnemu riaditeľovi každej inej automobilovej spoločnosti s názvom Ako navrhnúť 48V vozidlo. Lopty. Hlavným príjemcom 48V systému je steer-by-wire. Poprvýkrát v histórii sériového vozidla neexistuje žiadne fyzické spojenie medzi volantom a prednými kolesami. Jediné, čo musím urobiť, je zapnúť auto a teraz môžem riadiť. Predné kolesá sa otáčajú pomocou dvojice redundantných elektromotorov namontovaných priamo na stojané riadenia. Zadné sa otáčajú tretím motorom a spolu môžu 3 motory produkovať 5 konských síl. Prevádzka 5 konských síl na 12 V by poslala trojnásobok prúdu cez drôty, ako by váš priemerný dom zo 70 rokov dokázal zvládnuť. Cybertruck môže mať veľkosť domu, ale má polomer otáčania zhruba ako Model S. Jediná vec, ku ktorej je toto volant pripojený, je množstvo senzorov a jednotka silového spätného riadenia. Nie som si istý, či by som to chcel v športovom aute, ale v niečom veľkom ako školský autobus? Prečo nie? Úplne elektronické riadenie je ďalšia vec, o ktorej inžinieri snívajú už 10 ročia. Lexus na tom momentálne pracuje, ale doteraz nikto nemal odvahu uviesť to do výroby. Výhody sú jasné. Pri vyšších rýchlostiach sa riadenie výrazne spomaľuje a je normálne. Pri nižších rýchlostiach je to len pol otáčky z jednej krajnej polohy do druhej. Pol otáčky týmto smerom. Pol otáčky opačným smerom. Je to šialené. Počítač interpretuje vašu požiadavku, kam chcete ísť a potom rozhodne, koľko riadenia vpredu a vzadu je potrebné, aby vás tam dostal. Aj keď je tam motokárova dráha a ste v niečom veľkom ako bytový dom. Pozrite sa, aké je to jednoduché. Keby som bol teraz v tradičnom nákladnom aute, moje ruky by boli rozmazané. Bolo by to hrozné, bol by som spotený a unavený. A ani zďaleka by som nedokázal udržať tempo. Stačí pozdraviť. Bude trvať dlho, kým si zvyknem na to riadenie, ale nie, som tam. Váš mozog si premapuje, aké je to rýchle a stačí sa pozrieť na ten dokonalý vrchol zákruty. Nádherná trať. Všetko tu má aspoň dvojitú redundanciu. Trojnásobne redundantné pre všetky kritické súčasti. Takže ak sa dva senzory nezhodnú na niečom, môžu použiť tretí ako rozhodujúci. Ak sa obávate zlyhania, potom by ste sa nemali báť ani vy. Komerčné lietadlá lietajú pomocou fly-by-wire systémov od 80. rokov. Prvým bolo Airbus A320, ktoré sa začalo vyrábať v roku 1988, paradoxne v rovnakom roku, keď sa začalo vyrábať BMW 750i s prvou škrtiacou klapkou ovládanou po drôte na svete. Toto je známa technológia.
Každé auto, ktoré sa momentálne predáva, má škrtiacu klapku ovládanú po drôte a celé odvetvie sa už roky uberá smerom k brzdám ovládaným po drôte. Počuli ste niekedy o nejakom zlyhaní? Ani ja nie. Čo je šialené, že Tesla si vybrala Cybertruck na predstavenie 48V systému a riadenia po drôte. Nemuseli robiť nič, pretože doslova 1 000 000 ľudí zložilo zálohy na túto vec len na základe toho, ako vyzerala. Tesla v skutočnosti nepotrebovala robiť žiadne ďalšie prelomové inovácie. Samotná karoséria z brúsenej nehrdzavejúcej ocele stačila na to, aby upútala pozornosť celého sveta. Znie vám to povedome? Ahoj, Dok. Bol som s tebou taký dobrý v motokárach. No tak, počúvaj, tieto dve autá majú jednu veľmi zrejmú vec spoločnú. Majú. Obe boli navrhnuté zvonku dovnútra. Presne tak. DeLorean mal mať pôvodne stredový rotačný motor, ale skončil so zadným motorom V6, ktorý sa musel zmestiť pod rovnakú karosériu. Pre inžinierov to musela byť nočná mora. Áno, a je tu ešte niečo, čo majú spoločné. Veľmi zrejme. 4 roky od debutu prototypu po začiatok výroby. Áno, presne tak, to je ono. Rovnaký príbeh aj tu. A je tu ešte niečo, čo môžete vidieť voľným okom, čo je tiež podobnosť. No, toto bolo pôvodne nazývané DMC-12 kvôli plánovanej cene $12 000. Správne, to sa nestalo. V čase, keď sa začal predávať, bola cena dvojnásobná. To isté sa stalo aj tu. Keď sme to prvýkrát videli, Tesla tvrdila, že to bude začínať na $40 000. Ale vidíme prvý kus a stojí to viac ako $100 000. Je to viac ako dvojnásobok. Ale stojí to za to, pretože je to neprestrielné. Naozaj? Ale je to odolné voči brandy? Nečakal som, že to urobí takú priehlbinu. Nemalo sa to stať, ale veď to je chladnička. Aha, tam je to auto. Ach. Sakra. Hovoril som vám, že je to neprestrielné. To je to najväčšie chuligánstvo, aké som kedy spravil. A to nás privádza k exoskeletu, vyrobenému z materiálu, ktorý Tesla nazýva HFS, alebo tvrdá. Presne to, čo si myslíte, oceľ, špeciálna zliatina, vyvinutá interne. Na bežnom aute sú panely karosérie len tenký plech. Slúžia len na vytvorenie tvaru a nič viac. Vonkajšia časť Cybertrucku je taká pevná, že tvorí samotnú konštrukciu. Tesla dokonca tvrdí, že koža je taká odolná, že nepotrebuje ani bočné výstuhy dverí proti nárazu. A to by ma naozaj znervoznilo, keby... Robíš si srandu? Hovoríme tu predsa o Tesle. Toto je úplne šialené. Takže toto je vozík s hmotnosťou 1400 kg a práve narazil do boku Cybertrucku rýchlosťou vyše 50 km za hodinu. A keď sa na to pozriete, je to sotva zdeformované. A to všetko vďaka exoskeletu z nehrdzavejúcej ocele. V skutočnosti ani nerozbil sklo na dverách. Jediné, čo sa stalo, bolo, že sa stierač preklopil. Po nárazovom teste, ktorý zničí väčšinu aut, by bol Cybertruck späť na ceste s 2 novými dverami, airbagmi a nejakým príslušenstvom. Nezabudnite, že toto je spoločnosť, ktorá vyrobila Model S, ktorý nielen prelomil rekord najbezpečnejšieho vozidla, aké bolo kedy testované, ale bol taký pevný, že dokonca poškodil testovacie zariadenie a potom prelomil bodovací systém získaním 5,4 hviezdičiek z možných 5,0. Aj Model X prelomil svoj test, keď ho nedokázali prevrátiť, aby zmerali bezpečnosť pri prevrátení. A Model 3 ich oboch porazil a stal sa najbezpečnejším autom, aké bolo kedy testované. A potom ho prekonalo aj i. Nevideli sme žiadne čelné nárazové testy, ale ak sú bezpečnostné záznamy Tesly nejakým indikátorom, silná konštrukcia a vysoká hmotnosť Cybertrucku z neho urobia jedno z najbezpečnejších vozidiel, v ktorých sa dá sedieť. Naozaj si myslím, že toto prejde tými európskymi bezpečnostnými normami pre ochranu chodcov, kvôli ktorým všetko vyzerá ako neforemná masa? Nie. Ale nemyslím si, že to je o niečo lepšie. Nechcem, aby ma zrazilo ani jedno z nich. Au.
Naozaj musela Tesla vyrobiť nový pick-up v podobe postapokalyptického, nepriestrelného, z nehrdzavejúcej ocele vyrobeného, hranatého švába s ostrými hranami, ktoré vám rozrežú prst za každým, keď sa k nemu priblížite? Nie. Páči sa mi, ako vyzerá? Nie. Neznášam to a potom to milujem. A potom to zase neznášam a potom to zase milujem. Ale určite to odpovedá na otázku Elonovho syna, prečo budúcnosť nevyzerá ako budúcnosť, aj keď si budúcnosť vyžaduje 4 stopy dlhú stieraciu lištu a kryt korby dostatočne pevný na to, aby uniesol prerastenú detskú postavu. Toto je prototyp Cybertrucku, takže ešte nejaký čas potrvá, kým sa ukáže, že či bude kvalita výroby dobrá, keď bude továreň v prevádzke. Ale dizajn interiéru je typicky minimalistický pre Teslu a je dobre spracovaný. Keďže hlavnú konštrukciu Cybertrucku tvoria dva z najväčších hliníkových odliadkov, aké boli kedy vyrobené, Tesla uvádza konštrukčnú tuhosť, väčšiu ako má súčasné Porsche 911. Žiadne vrzganie ani hrkotanie. Vďaka Gorilla Glass je tu úplné ticho. Je to úžasné auto. Jazdí sa s ním naozaj dobre. Odprúženie je skvelé. Človek sa čuduje, prečo riadenie nebolo vždy takéto. Je to hladké. Je to rýchle ako blesk. Robí všetko správne. Jediná vec, ktorá je na tomto zážitku z jazdy konvenčná, okrem palubnej dosky dostatočne veľkej na pristátie Airbusu, je riadenie. Myslím, že si na to zvyknete, ale spočiatku je to na parkoviskách dosť dezorientujúce. Ďalšia vec, ktorá je dezorientujúca, je, že tu nie je spätné zrkadlo, pretože cez zadné okno nič nevidíte. Samozrejme, mohli by ste jazdiť so skloneným krytom korby a niečo by ste videli, ale stálo by vás to 10% dojazdu. Myslím, že v tomto má konvenčný tvar pick-upu veľkú výhodu. Ale vidíte, čo je na tomto pick-upe naozaj dôležité? Stane sa z neho kontroverzný statusový symbol, zaparkovaný na príjazdovej ceste každého majiteľa Lamborghini ako ich každodenné predmestské útočné vozidlo. Ale veľmi podobne ako v Lamborghini, aj v tomto aute je zapečená skutočná podstata. A je to stroj času. Dovolte mi to vysvetliť prečítaním recenzie na Tesla Cybertruck, ktorá bola publikovaná pred 36 rokmi v časopise Car and Driver. Zoznámte sa s najbližšou vecou k tigriemu tanku legálnemu na ulici, akú človek pozná. Nikdy predtým sme nešoférovali vozidlo, ktoré otočilo toľko hlav, vyrazilo dých toľkým ľuďom, vystrašilo toľko občanov, alebo bolo takou šialenou a nehoráznou zábavou. Okolo idúci urobili stovky spontánnych fotografií. Keďže automobilový dizajn čoraz viac uznáva zákony aerodynamiky, autá začali vyzerať ako klonované améby. Predstavte si stroj taký veľký ako život, taký poburujúci, taký hypertrofovaný, že jeho porovnanie s bežným automobilom by bolo ako meranie Versailleského paláca voči prímestskému domu. Samozrejme, Cybertruck v roku 1987 neexistoval, ale Lamborghini LM002 áno. A práve som vás oklamal tým, že som prečítal úryvok z jeho recenzie. Je to rovnaký príbeh ako s Cybertruckom. Má 4 dvere a korbu. Váži tiež 6800 libier. Bol to tiež najrýchlejší pick-up vôbec. Rýchly ako športové auto. Tento s 48 ventilovým V12 a 5 stupňovou prevodovkou s psou nohou. Bolo to divadlo. Je iróniou, že nákladné auto, ktoré pravdepodobne osloví kupujúcich Lamborghini, sediace tam a vyzerajúce ako pôvodný stroj času DeLorean, je v skutočnosti samovýbuchom z minulosti. Všetko, čo sa hovorí o LM002, platí pre Cybertruck. Je to určite najšialenejšia vec na ceste. A určite to kvôli tomu naštve veľa ľudí. Ale inžinierský príbeh za Cybertruckom, to je niečo, čo by žiadna automobilka z minulosti nikdy nedokázala. Ford F-150 Lightning je skutočne skvelé vozidlo, ale nie je to nič iné ako elektrická verzia 70-ročného dizajnu. R1T je o krok vpred. Rivian vzal konvenčný tvar pick-upu a vyrobil ho podľa najvyšších moderných štandardov. Brilantný kus inžinierstva. Tesla zašla ešte ďalej. Zahodili konvenčný dizajn pick-upu a začali od nuly s konštrukciou podvozku, nelakovanou nehrdzavejúcou oceľou, riadením po drôte, 48V elektrickým systémom.
Všetko je to od nuly. Všetko je to úplne nové. A všetko je to lepšie. Je to skutočne Truck 2.0. K Cybertrucku som pristupoval s tým, že je to len trik, zlý vtip. Rovnako ako všetci ostatní na internete, aj ja som videl odtlačky prstov a zle zarovnané panely karosérie. Nevedel som, že za týmto tvarom sa skrýva toľko podstaty. V skutočnosti je tvár nepodstatný. A smutné je, že ste si už urobili názor na Cybertruck len na základe jeho vzhľadu. Rovnako ako ja a všetci ostatní. Ale to nie je fér voči tomuto autu. Je to urážka posudzovať ho len podľa vzhľadu. Teraz už vieme, prečo Tesle trvalo 4 dlhé roky, kým ho dostala na trh. Boli zaneprázdnení prerábaním všetkého okrem kolies. Šialené je, že Tesla to už raz urobila a zjavne sa z toho nepoučila. Elon raz priznal, že keby vedel, aké náročné bude skonštruovať Model X s dverami Falcon, sklenenou strechou a monopóznymi sedadlami, nikdy by do toho nešiel. A tak ďalším SUV bol takmer úplne konvenčný Model Y. Táto konvenčnosť sa vyplatila. Model X je teraz najpredávanejším autom na svete. Tesla ich predá viac za pár týždňov ako Falcon okrídlených modelov X za celý rok. Keby sa Tesla poučila z celej tej skúsenosti s modelom X, toto by vyzeralo ako bežný nákladiak a bolo by jednoduchšie ho vyrobiť. A Tesla by ich navyše predala ešte viac. Ale Elon musí uspokojiť svoje vnútorné dieťa a svoje skutočné dieťa. A okrem toho, nikto iný by toto nedokázal. Budúcnosť sa sama nevymyslí. Budúcnosť sa sama nevymyslí. Nečakal som, že to urobí takú priehlbinu. Zober si to, Jason Fenske. OK, to je pekné malé prevrátenie. Anthony je stále v šoku. Je ako